Piatkový nával mokrého snehu spôsobil problémy nielen cestárom, ale aj energetikom. Obrovské výpadky elektriky v niekoľkých okresoch spôsobilo potrhané vedenie alebo dokonca ohnuté vysokonapäťové stĺpy. Bez elektriky sa ocitla na niekoľko hodín nielen Žarnovica a Nová Baňa, ale aj okolité obce. Vyše 80 000 odberných miest bolo ešte v sobotu na strednom Slovensku bez elektrickej energie. Časti Žubková a Hodruše dodávku elektrickej energie obnovili v sobotu večer, no niektoré obce si budú musieť ešte počkať. A práve takéto dlhodobé výpadky dodávky elektriky spôsobujú mnohým nemalé problémy. Keďže je obdobie zábav a plesov, organizátori majú hlavu smutku a pripravené plesy na tento víkend museli zrušiť či presunúť. Našťastie v Žarnovici obnovili dodávku elektriky ešte z piatku do soboty a tak sa sobotné plesy podľa plánu mohli konať. Prvým plesom bol tradičný banický ples v jedálni jednoty. Tento rok už v poradí 7. Tanečná škola Anna nás prišla povzbudiť. No a potom voľná zábava, dom bola a voľná zábava. Začínali sme v počte 54 a pribúdalo a sme cez 90. Keďže sa jednalo o banický ples, a teda čiste chlapský kolektív, zaujímalo nás, kto koho ťahal na ples a či by radšej dvakrát nefárali pod zem, ako raz tancovali na plese. Joj, bani je veľmi dobré, radšej do bani. Toto je pre vás nejaké utrpenie dneska? A tak aj hej, asi trochu áno. Pre koho ako je to lepšie, niekedy to teraz to je pre mňa utrpenie. Čiže dneska je utrpenie a prečo? Lebo sme odvykli tancovať. Aj. Od čoho to závisí? Čo ja neviem. Tak väčšinou to záleží podľa toho, ako sa vyspím. Na ples. Prečo? Lebo sa zabávame, nie? Páni, zarobím peniažky a na plese ich zasa miniem. O hodinu neskôr sa na strednej škole v jedálni rozbiehal tradičný farský ples, na ktorom sa zabávalo vyše 80 ľudí. Tak je to 5. ročník plesu farského, ktorý býva už tradíciou v našej farnosti. Tohto plesu sa zúčastňujú nielen ľudia z našej farnosti Žarnovici, ale aj ľudia z okolitých obcí, ktorí vlastne, lebo Žarnovice je spádová oblasť pre Klakovskú dolinu a aj pre iné obce. Aký program ste pripravili? Tak tento rok sme sa trošku vrátili k tradícii, ktorá bola hneď v prvom plese fašiangovom, a to je, že prišiel pán farár Flajžík, ktorý nám tu zaspieva. Potom sme tu mali vystúpenie tanečnej školy Anny Žarnovičanovej, no a okrem toho je tombola plus nejaký kvíz a nejaký program podľa toho, ako bude zábava gradovať. Aj tu sme vyskúšali inú vzorku chlapov a pýtali sme sa na obdobnú otázku. Dlho vás musela manželka prehovárať, kým ste sem prišli? Trošku áno. A prečo? Pracovné povinnosti. Dlho vás museli prehovárať, kým ste sem prišli? Pravdaže. Prečo? Prečo? Nie, spoločenský typ. Ja som ju musel prehovoriť, ale je to v poriadku, my sa potom dohodneme. Ale ja som bol prvý, mamička, potancovať. Takže tu je to naopak. A prečo ste ju museli prehovárať? Doma ona ma prehovára na tanci. Dúfajme, že sa počasie ustáli a nezmarí ďalšie plesy, pretože v nasledujúcich týždňoch je v Žarnovici pripravených hneď niekoľko. Turistický, plochodrážny či polovnícky ples. Samozrejme, tradične viac o týchto dvoch konaných plesoch sa dozviete o 2 týždne v rubrike Kultúra.